Počkej. Zapomněla jsi na okurku. Tak, kde je zdrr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 
chuť na nejaké tie burgeríky vegánske, tak som si zebral túto pomocku a pomená to. Moje meno Gabor, bereme si samozrejme nejakú ženskú, to je klasika. No, aký máme príbeh tejto burgerie? Otvoril som si obálku a som žena aj výherca nejakého pokladu. No, toto je zase nejaká haďarská súťaž tohto pedofilného šéfkuchára, je mi to jasné, kam ma vedieš znova. Je to klasika už taká tejto série. Vždy ma niekam dovede, teší sa, ale nevie, čo ju čaká. Nevie vôbec, čo ju čaká, tu máš ešte aj oblečok k tomu. To a už je zdesená mierne, že budem musieť nejaké oblečky mať na sebe. Však počkaj si deň prvý. Už tam pod pultíkom čaká na prvého zákazníka. Prosím, môžete prísť. Tu drali nechcú, ja vidím robiť burger, čo som nejaký dubák. Prehodíš masko, easy. Poďte prvý, prosím vás, ženská. No dobre, pohodičke, sem pod pultík a ja sa ti pomenujem. Len povedz, čo by si rada. Na povedz. Že mu samozrejme nejaké masko, šakadický burger, sireček k tomu, šalátik, ty vole, aby bola trošku zdravá, chápeš? Daj si na burger šalátik, aby si si prišiel, že si aspoň trošku zdravý. No, pomená to je úplne izičko. Daj to sem, ženská, že si to ty prvá zákaznička dnešného dňa. Ja ti narvem meská dve. Nemôžem? Ne. Ja to tu zaspálim, jak minule. Podľa mňa to dobre. Chod do faka. Čo? Tréning? Jaký tréning? Dobre, to už podľa mňa to bude čorné zase. Ne. Ja nejak prestávam rozumieť tomu, čo sa tu práve deje s týmto burgrom. 60%, 30% na matike sme, alebo čo? Ja to proste dám sem a hotovo. OK, a teraz začína. Chlapci, teraz začína tá magia. Seberieš najprv samozrejme túto žemlu, hej? Dáš tam potom masko. A teraz poporadí, jak to máš pekne tuto. Jak mekáči. Musíš dávať pozor, aby všechny přísady byly ve středu a ve správnom pořadí. Dávaj pozor na oku, kde je okurka, ty vole, nemáme okurku, tak zavrieš teraz kečup a uzavrieš to celé. To nemôžeš dokážať proste, teraz dáš to sem a tutoriál máme za sebu. Penny, prosím ťa. 100%. To som ja? Jak sa teší. No poďme ďalší zákazník, čakám ťa starý dedek, však by vás porazí z takého burgera, to takéto nemôžete už jedávať. Vieš čo, ja sa postaram o tvoje zdravie. Vali, nehovor mi nič, nemusíš mi hovoriť, Vali, vôbec nič. No pozeraj, mesko, to, chlapče, vynecháme, to ty nemôžeš také jesť. Ja ti vytvorím normálne seniorský špeciál, a však tu máme uhorky, pozeraj sa. Uhorky, ty vole špeci, cibula je zdravá, som oču, na zrak, na oči, uši, starecky, dá tam ku šalátu pre zajaca a taká tá jedna rajčinka pre oči, BBQ majo to nemôžeš, také to je, chlapče, z toho ťa porazí. Tvoje srdco mi poďakuje. Hodnotenie, prosím, Vali, Vali, prosím. Stop, 100%. Ty si nasratý, hej, ale tvoje telo ti poďakuje. Deň prvý, kým ma nevyhodia, tak je dobré. No poď môj, Ježiši, ja presne viem, aké mesko ty potrebuješ, chlapče. Presne, to nehovor ani ty nič. Umenie pracovníka je vidieť v očiach zákazníka, čo si prosí. Dve meska, chlapče, ty sa nesereš. No poďme na to. Porádne kurátko, jeden druhý burger, to nechajme zatiaľ robiť, hej, to treba poriadne prepiec do takej podobnej farby. Zatiaľ ďalší zákazník, ty vole, však máme otvorenú. Zatiaľ si môžete pokecať, ak sa usmieva na mňa. No dobrý deň, z dovolenky došol, ty vole, nejaké okuláre na pána. Nevieš, že okuláre patrá na oči. Daj mi obed na vočku, zatiaľ odbavím teba. Poprosím jeden burger hovno k tomu, bol aký ten burger zabitou touto žltou kockou. Narvi mi tam cibuľu, nech dobre voniam, chápeš, idem do slečno, potom to trošku ako na stredko. Tento je taký biely, že ti také biele mesa aj urobím, chlapče, otoč to. No, to ti stačí, chlapče, vajce nepotrebuješ. Takže, toto, treba tam šlahnúť to hovno trošku, ja ti tam šlahnem a vajce, chlapče, a viem, že ty také to máš rád. Nejaké to masko, cihlu, syra, poradne veľa cibuľov, lebo to treba akože nech ti vonia z tej huby, keď ideš na rande, poradne ako. Ja som očil, že to priláka každú ženu takéto, chápeš, keď sa poriadne nažereš fajné cibulky. Rajčinku, jak si chcel, zabijeme to znova touto sračkou, zavri to a nemôže ti povedať nič na to. Chlapče, ohodnoť, očúchaj si, no a 66,2, môže byť, potom sa vrať po dnešnej noci, že jak ti bolo, chlapče. Potom mi poďakuješ. Toto jak vyzerá, dobre, z jednej strany už to je niga, z druhej ešte light, ďalší. Ježiš, zase tento senior. Chlapče, povedal som si. Včera si mal taký ten zdravý deň, dneska ti dáme porádny, aký len chceš. Dáme jeden normálny burger, hej? Presne ako chce. Skúsim sa ovládnuť, hej, ty chceš čo? Masíčko, zeleninka, ona je, vieš, vegánka, trošku zdáva zeleninku, takže drží si, chápeš, a líniu a takto. Chlapci, počkajte, tu sa pečie stále tomu prvému, to ako neovplyvním. Bereme samozrejme tú štyrku, to je tá ženská, lebo ženy majú prednosť, jak sa týka. Opečieme nejaké to mesko, možno aj pre trojku nejaké jedno mesko. Dve meska sa pečú na stredne, jedno sa pečí hard. Chlapci, ale už ďalšie nechoďte, ja to mám troch na poradovníku, nestíham. Ten grill je tiež len človek, ty vole. Bože, tu už len chýba tá vôňa toho mesička ugrilovaného. Joj, ináč nechápem, jak sa tam robia tieto čiarky, keď nemáme ten oný mrežový grill, ale takto tajomstvo papa hry asi. A však ja si vlastne môžem nadrobiť viacej mias, naraz, nie, aby nemuseli čakať, tak počkať, dáme toto ako úplne a plno a ďalšie nebudú musieť čakať, nie, úplne easy. Dobre, toto by bolo, môžeme jedno, druhé, sa dáme ďalšie, chápeš, to
Lizičko, smart, buď smart, ty vole. A ideš rýchlo. Toto, meso, čakajú zákazníci, prdni to tam, ty vole. Šlahy tam rýs, cibulu, zase tam prdni, zavri to, všetko dobre, výborne, daj to tam. Nečakáš, ideš, ty vole, čakajú zákazníci, musíš makať. Detku, povedz mi, dobre to je. 100-191, vytešuje sa krásne zajtra, infarkt, už posledka sa vidíme, čusky. Ďalšia, čo tu bola, chcela štvorku, to bola tá ženská, ja som to pomýlil, som si poradovník, sorry. Rýchlo rýs, treba uhorečku, zeleninku, cibulu, so všetkým proste ten kebab, tu máš, so všetkým ti to šlahnem, papričky, čili chceš, prudence, prosím ťa. 90, 85 som spokojný, ona je spokojná, šláhni mi tam peniaži, ideme do faka. Počkaj, aj tento posledný sa zatiaľ sa usmieva, vie čo sa chystá, čorné burgery možno ježiť, to je aj. Chlapci, očakávam viacej počerných zákazníkov. Ups, alebo vieš čo, chlapče, sorry, opieklo sa ti trošku vácej, využijem tie zvýšené dokázané burgery a na náklady firmy ťa obslúžim. Spravím ti taký čorný špeciál, tomu hovorím. No tuším, kečup si tam chcel voláky horčicu, lebo kečupová horčica je cool. A iba zavrieť žiadne prílohy, tento typek sa nesere, tohto mám rád. Prosím nejaké tipy, Taylor, máš tam mesa, ty vole, zadarmo navyše. A ty sa sťažuješ? Tip 0, vypadni odtiaľto. Špiniak zasratý. 70% servis kvality, to normálne sa zamestnám. Ešte nejaké tipy sme dostali do náty, môžeme ísť do ďalšieho dňa. Ty ho na mňa povýšili. Ja neviem, ja proste takto si prehadzujem a zrazu ma povýšili. No a pozera, nový zákazník, táto sa mi ľúbi. Tejto spravím taký burger, že 3x100%. Otvárame, všetky erotičné služby sú zapáté pre ženy, pre chlapov. Poď sem moja, dobrý deň, teba som už očakával. Čo by si rada, žemričku, áno, rajčinku trošku, masko bude nejaké. Vegánske burgery nerobím. Okej, okay, je tam aj masko, dobre, šaláty trošku. A ešte, čo by si nechcel, ja nemám taký dlhý list ani. Toto bude normálne test skill, chlapci. Dáme si test skillu. Poriadne dobré mesko. A tu je krásne veľa ingrediencií, kde sa ukáže môj skill. Pozri, aká vydešená slinka jej ide. Už chce môj burger. Dočkaj. Dobrý deň, slečna, počkaj, ja teraz odbavujem vašu kolegyňu. Tu sa musím sústrediť 100%. Otočka, presne. Bum! Zatiaľ, kým sa peče, povedz, čo máš na srdci, na žalúdku. No, to je taký jednoduchý burger easy. Všetci chcú len stredne prepečené meso. Meso. Teraz treba trafiť znova ten presne ten stred 50-50. To je to ideálne. Masterchef. Bum. A teraz sa sústaď, hej. Presne, ty vole, na milimeter. Kapusta, volá, kašľahni tam uhorečku. Presne na milimeter cibulu. Tu keď nebude 100%. Toto je ukážkový burger, slečna. Ukážkový burger. Pozeraj sa. Ježiši, normálne to je ten fulgazm. Počkaj, ja som netrafilo. Wow! Ja som netrafil. Sorry. Ale mal som dosť dobré percenta. Ty čo chceš zase? Veľa vás tu je. Detku, ty sem nechoď ani. Tejto som slúbil, že spravím ten ideálny. Len som to domamil a omylom som spravil tej inej ideálny. Držal taký zmetok tých zákazníkov. Čo chceš, detku, zase? Ty si ešte nezemrel? Neuveriteľné. Chlapče, Vali, tebe spravím burger na miniatúru. Ty si ten vyhrca dnešného dielu a spravím ti burger na miniatúru. Len dočkaj. Teraz napravo stránky som si všimol taký celkom zaujímavý výraz. Nepodľa ma ten Masterchef. Presne tak sa tvári, keď zamestnáva nových zákazníkov. No toto si odbavíme, toto je tá prvá, ktorej som slúbil, že bude mať ideálny burger. A ja si slúby splním, takže presne tam nahážem, jak to má byť. Ak dáš 99, tak ti odpustím za to, že som ťa obslúžil ako druhú a chcel som ako prvú, chápem. Ty ale tiež tej cibule chceš nejako veľa. Toto je slečna symetrická, pozri aký symetrický burger. Pane bože, to šlahnie je to tam, musí byť spokojná. Symetrická teta, koľko percent dostanem? To za to čakanie, no. 69, až. Sa mi snaží dačo naznačiť, slečna, chápem. Potom zastavte, ty ešte nie, chlapče, ty ešte nie. Teraz mám zákazníkov, hej. Zatiaľ dáme robiť nové meska, lebo môžem. Toto ani iba tak nahážem proste random, bum bum, šlahni to tam. No spokojná proste, šlahneš tam, ty vole, tú horčicu jak mekáči na bok, ale pohode, zvyknutí sú ľudia. A teraz ide môj špeciálny miniatúrový burger, chlapci. Na to sa pozeraj. Ježiš, žiecku, ty taký spokojný odídeš, pozeraj sa, toto je vončo. Toto bude Fifčov špeciál, chlapci. Normálne, toto je ten detko, je výherca, ti hovorím. Toto je Fifčová špeciál. To takto naskladáš na seba, úplne profi, a spravíš z toho takú Eiffelovku, jak keby. Parížský špeciál, to môžeme aj nazvať. Posledne si necháš teraz tam, napráskáš tam teraz zeleninku. Skoro jak vánočný stromek to vyzerá už. Cibulu pre chuť musí byť. Rajčinka pre farbu, a chápeš, oči jedie, jak sa ríka. Nezapomená o kurku. A teraz tam šláhni trošku. Kečupu, trošku. Horčice, trošku, ty vole, tatárky a trošku čili omáčky na záver. Sireček a teraz to uzavrie celé takto krásne. Chlapci, toto je on, cvakni si to, ulož si to, ty vole, daj si to ako pozadie do tvojho mobilu, lebo toto je top. Toto je môj vrcholový burger.
91, 2,49, ak to spriemerujeme, je to on za nulu. Ďakujem, Vali. Nevážia si ty vole moje burgre. Ja sa snažím, on si odíde jak taký kok. Chlapci, máme tu ešte posledného zákazníka dneška. Mesko už pripravené zrovna pre teba. To som sa natočil tomu detkovi, ale tak bol hater, tak som sa na ňa vystral. Ty klasika sračka na začiatok, dáš tam voľaký ten sídeček, cibus, každý, chlapče, ja viem, že ty chceš všetko. Ty chceš všetko, to je, keď proste si pýtaš kebab so všetkým, áno, so všetkým poprosím. Neviem si, čo tam máte, ale poprosím všetko. Ja chcem všetko, normálne daj mi tam tú ženu 4-krát, lebo ja to chcem proste. Tu máš, chlapče, burger snow, čak. To si robíš srandu? Som do toho dal kus seba. Toto nie je len zážitok chuťový, ale zážitok normálne ako architektonický, dizajnerský zážitek. Chlapci, ja už neviem, čo hovorím. Mám zarobené podľa mňa na dne celkom dosť, už ako viacej burgerov podľa mňa moja paprča nezvládne. Takže to by bolo všetko z tohto burgerového zážitku. Myslím, že musíte uznať, že toto mi proste ide, že takto by som sa vedel zamestnať. Tohto radšej už neobslúžim. Tebe dám možno tak suchú žemu, chlapče. Tu máš suchú žemu. Toto si prosím ťa daj v McDonalde 3 číze za euro. Podívej, zrovna jedeme číze. Is the fucka. Máte pekný deň. Lúča sa mi Vivko, tuto Big Pauli. Čus. Hostice. Potom cibule. Na to položíme plátek sýra a maso. Musíš dávat pozor, aby všechny přísady byly ve středu a ve správném pořadí. Takhle? Jaký nasratý hen. Však poďakuj mi tvoje tělo tiež, chlapče. Tak já dávám dole tuto mou zástěrku a je vněvač.